Katka, koľko vody by mal pes vypiť v týchto horúčavách? V bežný deň by mal pes vypiť 50 až 60 ml vody na kilo svojej váhy. Takže povedzme taký pes 20-kilový, ako je môj mulo, by mal vypiť denne liter vody. To množstvo vody ale závisí od teploty, aktivity psa, zdravotných problémov a tak ďalej. Takže je to individuálne, ale minimálne ten liter vody na 20-kilového psa by tu mal byť. A čo ak môj pes nechce piť tú čistú vodu? Stáva sa to veľmi často, napríklad u psov seniorov, a vtedy treba trošku tomu psíkovi dopomôcť. Náš trik je dať do vody olej, napríklad lososový, ale môžu byť aj rôzne iné. Je to 5 ml na 10 kg váhy, 5 ml je zhruba jedna čajová lyžička, zvlášť v takých teplých dňoch. To vyzerá tak, že po rannej prechádzke všetci dostanú mastnú vodu, na ktorú sa veľmi tešia, pretože im tá voda chutí, tým, že je tam pridaný lososový olej a majú zabezpečený pitný režim. Samozrejme to množstvo vody závisí od toho, ako pes je alebo nie je vonku, takže musíte odhadnúť podľa toho, aký čas zostane pes sám, aby potom zase nemal problémy, že sa nebude mu môcť ísť vyčúrať.